Vitajte v novootvorenom penzióne Zelený dom. Penzión sa nachádza v príjemnom prostredí rekreačnej oblasti Kurinec, Zelená voda, neďaleko Rimavskej Soboty. Penzión sa prevádzkuje celoročne a má kapacitu 24 lôžok. Ubytovať sa môžete v 2-, 3- a 4-posteľových izbách. Penzión je vhodný na firemné a rodinné akcie. Priamo v areáli sa taktiež nachádza aj parkovisko. V areáli penziónu je aj letná terasa s barom a grillom. Okrem toho sa každý piatok môžete zabaviť aj pri živej hudbe. Penzión ponúka aj možnosť športového vyžitia, ako je futbal, volejbal, kolky alebo stolný tenis. Nezabudlo sa ani na tých najmenších. Bližšie informácie nájdete na telefónnych číslach alebo na webovej stránke www.miramet.sk. Tešíme sa na vašu návštevu.